Povedz, čo také sa vyučuje na škole kráľovskej mágie, Sofia? Netuším, ale teším sa, keď to zistím. Prišiel ten deň, snívam o ňom celé leto. Vítajte na čarozdroji. Nepostávaj tu tak, kúzla už čakajú. Zlé bendo! Je na tebe, Sofia, ovládať svoju mágiu a chrániť rodinu, priateľov a všetky naše kráľovstvá. Môj amulet mi dáva nové schopnosti. Sofia, pozor! Tak potom je asi dobré, že som na škole kráľovskej mágie. Chcem zapadnúť, nemám však kráľovský pôvod. Len sebou buď. Našou dievčinou odvážnou. Pripravení? Opakujte po mne. Verím, že budeme najlepšie priatelia. Áno! Kto tušil, že mágia chutí tak skvele?